Vítajte na Santorini. Na tomto ostrove strávim presne jednu noc, pretože je to naša prestupná stanica predtým, ako sa vrátime domov, ale to neznamená, že si tu tento deň naplno neužijeme. Poďte sa pozrieť, ako vyzerá naše ubytko. Úplne máže maximálnu Santorini vibe, je romantické, krásne, útulné a presne takto nejako som si to predstavovala. Mimochodom, toto ubytko sa nachádza medzi vlastne 3 kostolmi, pretože jeden je napravo, druhý je naľavo a tretí sa nachádza v strede a pod ním sme ubytovaní. Keďže je to náš jediný spoločný večer na Santorini, tak si to chceme užiť, chceme ísť do mesta. Takže si idem vybrať niečo na seba. Začíname týmto fialovým outfitom a následne som si uvedomila, že sa musím prezliecť. Všetky tieto grécke ostrovy sú nesmierne preplnené kostolmi, to znamená, že každých 10 metrov nejaký nájdete. Takže o nádhernú scenériu je to naozaj postarané. My sme tu v takej menšej dedinke na ostrove a išli sme do mesta Oja, nie som si úplne istá, ako sa to vyslovuje. Celé sme si ho prešli, bolo to naozaj krásne. Bolo tam nesmierne veľa turistov, takže normálne sa niekde aj že čakalo na výhľady, alebo teda všade sa čakalo na výhľady, ale návšteva Santorini rozhodne stála za to. Tento ostrov je krásny a veľmi sa teším, že som mala možnosť na ňom stráviť aspoň jeden večer.